Tim penyelamat sedang memeriksa dampak serangan roket Hezbollah di Beina, di mana bangunan-bangunan mengalami kerusakan parah. Operasi baru Hezbollah, yang dipicu oleh pembunuhan pemimpin tertinggi Iran Ali Khamenei, telah memperburuk konflik. Israel merespons dengan menyerang posisi Hezbollah di Lebanon. Saksikan pembaruan terbaru tentang ketegangan yang semakin memanas antara Israel dan Hezbollah. Rafinéria Slovna vkupuje na ukrajinsko-bieloruských hraniciach. Čo sú to za obľudy, tí naši politickí partneri? Veď sa tešili sa, keď nám vypol Zelenský plyn. Tešili sa, keď nám Zelenský vypol ropu. Podporujú vojnu na Ukrajine. Tešia sa z vojny v Iráne. Tešili sa z toho, že bol zabitý duchovný vodca Iránu. A títo istí ľudia, ktorí sa tešia z vojny, že nám neteče ropa, že nám neteče plyn, tu rozprávajú, ako keby tu bol koniec sveta, ako keby vláda nič nerobila. To je obľudné. To je obľudné. Takéto hrubé zneužívanie situácie, ako ja teraz vidím, som naozaj nevidel. Takže budeme naďalej vyvíjať obrovský tlak na prezidenta Zelenského, pretože nás poškodzuje, neskutočne nás poškodzuje. Budeme na dennej báze komunikovať so Slovnaftom. Máme jasný plán udržať cenovú hladinu tam, kde sa nachádza teraz v tomto okamihu, pretože v iných krajinách je to podstatne horšie. A pripomínam ešte raz, sme v stave ropnej núdze a čerpáme ropu zo štátnych hmotných rezerv, pretože nám neprichádza žiadna ruská ropa, ktorú si rafinéria Slovna vkupuje na ukrajinsko-bieloruských hraniciach. Čo sú to za obľudy, tí naši politickí partneri? Veď sa tešili sa, keď nám vypol Zelenský plyn. Tešili sa, keď nám Zelenský vypol ropu. Podporujú vojnu na Ukrajine. Tešia sa z vojny v Iráne. Tešili sa z toho, že bol zabitý duchovný vodca Iránu. A títo istí ľudia, ktorí sa tešia z vojny, že nám neteče ropa, že nám neteče plyn, tu rozprávajú, ako keby tu bol koniec sveta, ako keby vláda nič nerobila. To je obľudné. To je obľudné. Takéto hrubé zneužívanie situácie, ako ja teraz vidím, som naozaj nevidel. Cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.